Pitlifús, nemohli by sme ísť trochu rýchlejšie? Predstav si, že ten bláznivý vynálezca je nám už zasa v petách. Neplaš sa, ten nás nedoženie. Hneď ti niečo ukážem. To je super výkonný urýchľovač letu. Teraz sa dobre drž. Skvelé, už ho nie je vidieť. Oh. Ale za to pred nami je niečo. Brzdi! Ahoj, priatelia, kam sa tak ponáhľate? Už som sa bála, že ma naberiete. Zasa naháňate tú svoju modrú planétu? Ale dávajte si pozor na drákozobov. Pred tými sa trasie celý vesmír. Sú zlí a strašne odporní. Brr. Len ju neber vážne, tára hlúposti. A pridaj, profesor tu môže byť čo nevidieť. Pitlifús, všimol si, za oknom sa myhlo modré svetielko. Nie. Videl si? Modrá planéta! Vyžaruje modré svetlo presne tak, ako to píšu v atlase. To je ona. Ten trik zabral, letia rovno k nám. Vyšlo to. Pripravíme milé privítanie. Pozor, už pristávajú. Svetové! Konečne sme vo vesmírnom raji. Tu sa nám splnia všetky želania. Je to planéta zázrakov. Tým sa to ako si nepozdáva. Vôbec to tu nevyzerá ako na tých obrázkoch v atlase. Buďme opatrní. Nechcem ťa plašiť, ale ani o tom tam nepísali. Vážení pútnici, vítajte na modrej planéte. Buďte tu vítaní a šťastní ako my, obyvatelia. Nech sa páči. Prosím, váš dom je pripravený. No vidíš, a ty si neveril, že je to modrá planéta. Počkaj. Nechce byť nevďačný sukna milý, ale ja nikomu neverím. Ako zistíme, že sme na modrej planéte? Už to mám. Niečo si želajme, uvidíme, či nám to splnia. Splníme vám všetky želania a potom pôjdeme dnu. Ja si teda želám plný stôl zákuskov, zmrzliny a najjemnejšej čokolády. A môže byť aj kompót. Nech sa páči. Haló, slečinka! Nevideli ste niekde takých dvoch lapajov? Jednoho chlapca a malého kocúra. Bojím sa, že im hrozí nebezpečenstvo. Áno, viem, koho myslíte. Nie sú to lapaji, ale hrdinovia. Išli zvíťaziť nad drákozobmi, pre ktorými sa trasie celý vesmír. Leteli na betónovú planétu. Ja som hovoril, že nemajú rozum. Na betónovú planétu. Veď odtiaľ sa živí nevrátia. Letím za nimi, kým nie je neskoro. Vďaka za pomoc. Tak vidíš, Pitlifús, stačí povedať, máme všetko, na čo si len spomenieme. Zaželaj si ešte niečo. No už viem čo. Rád by som sa zbavil tých prekliatých blh. Prosím, nie je nič jednoduchšie. Špeciálny vysávač blh. A teraz vám ukážeme zámok. Prosím. Už ťa blchy nehryzú, tak poď. Uvidíš, kde budeme bývať.
Stojte! Nikam nechoďte, počkajte ma, musím vám niečo povedať. Tak ako sa vám u nás páči? Nie je to najhoršie, len tieto mreže mi prekážajú. Máme zas ďalších 2 otrokov. Áva, A tam je ešte jeden. áva. Otvorte celu. Zadržte, stop! Na modrej planéte ste na nás krátky, pán profesor. Aká modrá planéta? Tak počúvajte. Akože sa volám Fliegenbauer, tu na modrej planéte mi musia splniť každé želanie. Samozrejme. Ja si teda želám, aby ste sa premenili na chrobákov zlatohlávkou. Ak sa tak stane, potom vám uverím. No dobre, hneď sa splní vaše želanie. Vy neviete, že ste u drákosobov? A čo tie pazúry? Tie ste si nevšimli? Fakt sme hlupáci. Mám pocit, že je najvyšší čas zmiznúť. Počkajte, lapaji, ešte sme spolu neskončili. Nechceli by ste mi niečo vysvetliť? Čo to rozbité okno? Keby sa tam nebol objavil náš pán profesor, mohlo to s nami dopadnúť veľmi zle. Nezabudni, keď sa dostaneme na modrú planétu, musíme sa mu poďakovať.